ACCA je celosvetovou značkou kvality vo svete finančných profesionálov. S našou akadémiou je tu od začiatku, od roku 2009. Počas tohto obdobia prešlo našimi učebňami niekoľko tisíc úspešných študentov. Jedným z nich je aj William Oreský, finančný kontrolér, ktorý dnes prijal moje pozvanie. Čauko, Matej. William, čo ťa motivovalo na začiatku sa rozhodnúť práve pre ACCA kvalifikáciu? A boli tie tvoje prvotné očakávania? Prvotná motivácia prichádzala od mojich kolegov, ktorí už mali štúdium ACCA za sebou. Často rozprávali o tom, akí zaujímaví tutori viedli počas toho štúdia a že veľa vedomostí, ktoré nadobudli počas štúdia, používajú dodnes. Tým pádom to bola taká akože prvotná iniciatíva alebo motivácia začať študovať a začať si zisťovať, aké sú možnosti tohoto štúdia a či je to podporované nejako v zamestnaní a ako by som mohol začať. A tvoja cesta k ACCA bola výnimočne rýchla. Sa ti ju podarilo za menej ako 4 roky. Veľmi by ma zaujímalo, že ako si nastavil ten čas medzi prácou, medzi prípravou na ACCA a samozrejme medzi súkromným životom. Mne veľmi pomohli ACCA kurzy, kde som sa vedel plne sústrediť na štúdium a tým pádom to bol taký ako keby základ ku každej skúške. Potom, čo veľmi fungovalo u mňa, bolo pravidelné štúdium a tým pádom som navštevoval skúšky každé 3 mesiace, kde som budoval na vedomostiach, ktoré som nabral na predchádzajúcich skúškach a tým pádom iba ako ďalej budoval tie vedomosti, čím to bolo jednoduchšie pri ďalšom pokračovaní v štúdiu. A viem, že všetky skúšky až na tú jednu výnimku si spravil na prvýkrát. Veľmi by ma zaujímalo, že aká bola to tvoja stratégia, či si nejako špeciálne rozvrhol ten systém štúdia, či sa prípadne inšpiroval niekým iným, možno si vyhľadal niečo na webe, alebo zároveň ti pomohla tá už začínajúca komunita tých tvojich kolegov a tých tvojich spolužiakov. Musím povedať, ako som spomenul, pomohli tie kurzy, to bol základ, pomohlo to pravidelné štúdium. A potom samozrejme sme si zdieľali už so študentami tipy a triky, ako pokračovať v skúškach. A čo sa osvedčilo asi najviac mne a mojim kolegom, bolo to, že sme si čítali hodnotenia markerov, ako pristupujú k jednotlivým skúškam a kde študenti robia najviac chýb. Tým pádom som sa vedel tým chybám vyhnúť a zvýšiť si šance na úspech pri skúške. William, ohľadom podpory nielen celkovo počas toho kurzu, ale také celej podpory od začiatku štúdia, od tvojej registrácie do ACCA až po prevzatie toho tvojho vytúženého certifikátu ACCA, ako hodnotíš dôležitosť tej podpory, ktorú vlastne poskytovala tá naša akadémia, či sme to už boli my ako kolegovia na obchodnom oddelení, alebo samozrejme v prvom rade to boli naše kolegyne, ktoré každý deň poskytujú našim klientom vlastne support zo strany tej koordinačnej. Veľmi mi tým PVC pomohol odbremeniť tú všetku administratívu, ktorá bola spojená s ACCA a ja som sa vedel plne venovať štúdiu, čo mi veľmi pomohlo. Takisto tým pádom, že ma stále niekto z PVC kontaktoval s ďalšími termínami alebo s ďalšími skúškami, to ma celkom motivovalo stále ďalej napredovať v skúškach a o to viac ma potom potešilo, keď v ten moment, keď som dostal ten vytúžený certifikát, tiež ste stáli pri mne a zablahoželali ste mi k úspechu. OK, super. Keď vravíš o tom odozdávaní teda toho certifikátu, ja si pamätám, že keď som mal tú príležitosť, za ktorú ďakujem, že som ti teda mohol odozdať ten certifikát, tak vtedy si prvýkrát spomenul pri tých rozhovoroch pojem komunita, v zmysle vlastne ACCA komunity finančných profesionálov. Mňa to veľmi zaujalo a zaujímalo by ma, že čo ťa k tomu inšpirovalo, aký vidíš potenciál a či by ten potenciál mohol byť aj pre študentov ACCA, alebo si to skôr vnímal už iba komunitu tých ACCA certified ľudí? Keď som skončil štúdium ACCA, začal som sa zamýšľať nad tým, čo vlastne ďalej. Počas štúdia ACCA som poznal veľa ambicióznych, šikovných ľudí, s ktorými sme zdieľali rovnaké výzvy v živote a takisto úspechy počas štúdia. Tieto vzťahy mi pomohli takisto ako v akademickom, tak aj v osobnom rozvoji. Po absolvovaní ACCA sa tieto cesty viac menej rozbehli a bolo ťažké zostať v kontakte so študentami, s absolventami. Tým pádom vtedy vznikla myšlienka, že ako spolu pokračovať ďalej a možno si pomáhať v niektorých veciach. V tomto momente vznikla idea vytvoriť komunitu absolventov ACCA na Slovensku. Táto komunita by mala viacej benefitov. Ja si myslím, že takisto ako pre absolventov, tak aj pre študentov. Táto komunita by mohla byť miestom, kde by sme si zdieľali skúsenosti a rady
čo by nám pomohlo spoločne rásť, keďže každý z nás sa špecializuje na iné odvetvie a tým pádom by nám vedel poradiť v inej časti finančného sektoru. Takisto si myslím, že by tento priestor vedel pomôcť ľuďom pri hľadaní si pracovných príležitostí a postupne aj kariérny rast. Celkom ma zaujímalo, že vlastne ako vnímaš tú kvalifikáciu ako takú teraz v zmysle už po tom štúdiu, že či ti priniesla prípadne nejaké nové myšlienky, nejaké nové pohľady na tú tvoju jestvujúcu prácu, alebo opačne, že či ti vlastne doplnila tie možnosti na trhu ako takom. Či už u toho jestvujúceho zamestnávateľa, alebo samozrejme na trhu celosvetovom v podstate, alebo celoslovenskom. Ja si myslím, že ACCA kvalifikácia mi hlavne rozšírila obzory pred celým finančným sektorom, ukázala mi, aké rôzne možnosti ten sektor ponúka a že čomu by som sa možno najviac chcel venovať z toho finančného sektora. To bolo akože prvá výhoda alebo veľký benefit tej ACCA kvalifikácie. Ako ďalším benefitom som videl zvýšený záujem na platforme LinkedIn od rôznych firiem, kde za mnou začali chodiť s zaujímavými ponukami. ACCA teda, určite ty dáš hlavne tomu zapravdu, je veľmi náročná cesta. Vyžaduje nielen odborné znalosti, to je nasadenie, alebo ako to my z korporátu poznáme, ten engagement, ale naozaj to tvoje rozhodnutie pracovať na sebe niekoľko rokov. Že naozaj to nie je ľahká cesta. Mňa by celkom zaujímalo, že čo by si ty vedel odkázať, alebo čo by mala byť tá inšpirácia, čo by mal byť ten endpoint na tomto celom procese, čo by si chcel vlastne povedať a odovzdať a podporiť myšlienky ACCA u študentov, ktorí začali študovať ACCA, alebo sa možno len rozhodujú študovať ACCA. Ja by som možno odkázal jednu vec. Odkázal by som to novým študentom a taktiež svojmu ja, ktorý začínal, je, že viac sa sústrediť možno na tú celú cestu, ako na ten koniec štúdia, lebo tá cesta je vlastne najzaujímavejšia počas toho štúdia. Človek sa dozvie veľa vecí, rozšíri si obzory naprieč celým finančným sektorom a spozná veľa zaujímavých ľudí, veľa cenných kontaktov, ktoré mu budú prínosom počas celej jeho kariéry.